Čaute. Čau. Ja som to robil. Dobrý deň. Dobrý. Poď!
Fonzi, Fonzi! Buona! Buona, breve, breve, alto! Aspettate un po'.
Samo! Samo, Adam, dođi!
Zrušila.
Ale ideš?
to ešte keď si zetreš, kde by boli poslední dvaja, ešte pomaly červená. Áno. To som to nebolo vidieť tejto úrovni, ale ešte pomaly červená. Keby boli za ne, tak je červená, no? To je jak švarce, rota, zadu a nebo červená. To veď je zazrený! Dobijajte! Matúš, výborný Matúš. Daj, ešte červená. Balti, poď, Balti, poď! Môžete zaísť ťuň!
Musa byť vonku zo 16. Až potom môže napadať. Však sa hrajte tam. Vystrel.
Ocho, arco, dočko!
pôjde. Čakajte, Benal, ten to takisto... No, poď! Poď! Ja to zakričil. Lepšie, lepšie!
Čaučiće, tam musí byť stred ponuka balci malej, hej! Jaké ponuky máte? Prestaň sme hrať! Ale rozprávaj, rozprávaj, Maťo, rozprávaj, vypýtaj si slovo. Poď, preber sem, máte hráčov. Tak, poď, poď, poď. Pozor, Bajo, pozor! Jedej, treba! Dobrá, Luki, dobrá! Poď, preber, Hanco, preber! Hanco, poď to! Poď to! Naša, naša! Kyselého Vajnorského, alebo čo to pískáš? Kľud, nevšimaj si.
Lebo a živeo. Čo si máš čo načak, čo odpískal teraz zapal? Nevšimaj si to, ty kokos. Na prebeha, na hráča, čo má one. A teraz one, čo si máš všimaj? Potrebuje sa tu hádať. Nie, ne. Ale však nech pískal normálne a nie takéto hluposti tu. Poď! A ideš! Vidíte, koji si tu dáno kujoviny, potom on sa jej dosadí, tak pískal. Hore, vidíka! Hore, hore! Pískal len to, čo vy tu vidíte. Lejko mal byť, tak jak mal byť stále na to, že je spadlo? Poď, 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 poď! Dobre, ideš. Tečoval! Paťo! Paťo! Pomôk bráne, nedávaj tam ten pal. No, bráne, Paťo. Dobre, neodbráne, ubráne. Oni sa neprizná. Poďte preľúku, poďte preľúku, poďte! A ty kočiari! Ešte sú ne, poď! Dobre. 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 Dobre.
Dobre, jasno. Meni možda... Za nič. Meni možda zapiskao pao napasno. Koliko z nič vstavaj. Nič vstavaj, no. Prvi pao će zapiskao, prosim. Dame, jale, mare! Ište kanahu! Pate tamo je vrača, ne zez!
Hraj samo! Samo
Leo, Leo, Miše! Skoči ho!
Hoci ho ima! Dám za nátlač! Thank you.
Ja som aj offside tam mal.